Tak sem tady zas. Toto je 72. deň, čo vytváram hru ako maturitný projekt. Ak ste nám to nezachytili, alebo ma ešte nesledujete na Instagrame, tak som opustil od každodenného kontentu, pretože som nemal toľko obsahu pre každé jedno video a chcem, aby to bolo kvalitnejšie. Presne tak by to vyzeralo aj posledné 3 dní. Dlho som sa trápil s tým, aby telo hada reagovalo na povrch terénu, pretože dovtedy bol stále len takto, aj keď išiel hore do kopca. A vyzeralo to v procese aj takto. Napríklad aj takto. Takže teraz to vyzerá takto, nejak hady prispôsobujú svoju rotáciu terénu. Pôvodne som chcel, aby sa každá kosť prispôsobovala, čo by vyzeralo ešte úplne inak, ale bolo to extrémne náročné, ani sa mi to nepodarilo spraviť, takže bohužiaľ. Hada som už ako tak uzavrel a teraz sa venujem vlkodlakovi. Momentálne sa trápim s importovaním animácií do Unity. Ako vidíte, nepasujú úplne na seba. Je to iba malý detail, ale nemôže to takto byť.